Si podlý, odporný, hnusný klamár, Marian, vieš o tom? Mám pokoj. Nedotýkaj sa ma. Smiem vedieť, čo som urobil? Rozširuješ tu o mne, že som psychicky labilná, že som sa liečila na psychiatrii. Si normálny? To si ako dovoluješ? Aha, takže mladý Breza nedokázal držať jazyk za zubami, áno? Prestaň. Odpovedaj mi. Čo si to dovolujem? Tak ja ti poviem, čo si to dovolujem. Áno, klamal som, ale len preto, aby som ťa chránil. To si robíš srandu. Chránim ťa pred tebou, Hana. Obháňa ťa tu každý druhý chlap. A ty? Namiesto toho, aby si bola dobrá a poriadná matka, sa tu za nimi vláčiš ako nejaká štetka. Nadávaj mi, koľko chceš. Ale už nikdy mi nepovedz, že som zlá matka, rozumieš? Ty to nevidíš. Ty nevidíš, čo všetko som kvôli tebe obetoval. Že len chránim náš vzťah, pretože ťa milujem. Nerozumieš tomu? Vypadni. Vypadni. Večer ťa nechcem stretnúť doma. Vypadni, zbal si veci a vypadni z môjho života. Nevypadnem. Je to aj môj život. Takže dnes večer sa doma stretneme, dáme si večeru s našou dcérou, pozrieme si film a pôjdeme si ľahnuť, pretože sme rodina. A rodina drží pokope, nech sa deje čokoľvek. A ty? Ty nám nebudeš rozbíjať len preto, že ťa zle vychovali. Tak nasleduj.